Slovensko nemá žiaden záujem na tom, aby vojna na Ukrajine pokračovala a mali by sme hľadať cesty k mieru. Táto vojna naozaj nie je naša vojna. To uznesenie mi teda príde ako pokrytecké a ak máme vyhlásiť Rusko za teroristický štát, tak môžeme spraviť so všetkými krajinami na to, že sú teroristické. Ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, ja sám osobne by som neveril, že v 21. storočí sa dožijeme vôbec vojny v Európe. Už mi to naozaj pripadalo ako niečo abstraktné, čo sa nemôže v Európe udiať. Ako skončil režim socialistický v 89. zdalo sa, že nastúpime na cestu mieru, pokroku v Európe a žiadna vojna to nebude. Ja si zvlášť uvedomujem, že v tejto vojne trpia predovšetkým civilisti. Máme tu tisícky sirvôt, tisícky vdov. Aspoň nad tým by sme sa mohli zamyslieť. Tá vojna naozaj k ničomu dobrému nevedie a cesta k mieru je jediná správna. Podal by som pár mien, aby som vás trocha do tej problému uviedol z môjho pohľadu. Amina Ayman Ahmed 3 roky Mosul, Laila Raed Saed 4 roky Kirkuk, Alina Alimová 4 roky Donbas, Sofia Bulajeva 4 roky Donbas, Alisa Hlans Sumy 7 rokov, Polina Kudrin 10 rokov Kyjev. Je rozdiel medzi týmito menami, obeťami. To sú detské obete vojen. Sú to detské obete vojen v Iraku, v Donbase a v samotnej Ukrajine. Viete, celé roky sme prehliadali, ako keby sa tu nič nedialo, žiaden konflikt, ako by tu neprebiehal v Iraku, v Sýrii, v Líbii, v Afganistane, v Jemene. Tých konfliktov bolo x. A tieto detské obete nás upozorňujú na to, že začali sme si všímať, až keď tie obete boli tu pri nás na Ukrajine. Keď sa to odohrávalo v Iraku, tak sme to ignorovali. 100 000 zabitých. Nikto nerobil ani menné zoznamy, pretože zomreli celé rodiny, celé dediny, mesta boli vyhladené. A tú vojnu spôsobili Spojené štáty americké kvôli vymysleným zbraniam hromadného ničenia. Čo na to povedať? Kde sme boli? Mávli sme rukou a nič sa nedieje, ideme ďalej. Takisto vojna na Ukrajine začala v roku 2014. Bombardovanie. Deti zabité. Civilisti. Máte tam v Donecku je alej anielov, kde je pochované okolo 150 detí, ktoré boli vlastne zabité ukrajinskou armádou alebo oddielmi Azov. Tiež sme to ignorovali. A teraz vojna sa posunula smerom bližšie k nám na západ a začíname si uvedomovať tie hrôzy, ktoré táto vojna so sebou prináša. Označiť ako Rusko za teroristický štát, no dobre, tak poďme ďalej. Označme tak aj Spojené štáty americkú, Veľkú Britániu a v podstate všetky krajiny NATO, aj Slovensko. To, že na Ukrajine je zložitý konflikt a my sme vás menej podcenili diplomáciu, alebo sme sa na tú diplomáciu vykašľali, to je naša zodpovednosť, že ten konflikt skončil tam, kde je. Ja rozumiem aj pohnutkám Ukrajincov, aj ruských hovoriacich obyvateľov Ukrajiny. Je mi absolútne jasné, že Ukrajinci, ako sa osamostatnili, tak získali väčší kontakt so západnou Európou, pricestovali na Slovensko, do Poľska, našli si tú prácu a vznikli u nich tie snahy, aby sa integrovali do Európy. Ja tomu rozumiem. Z krajiny, ktorá bola úplne demoralizovaná, rozkradnutá, skorumpovaná, zrazu pochopili, že v západnej Európe to celku funguje a tie ambície stať sa súčasťou Európskej únie boli celkom pochopiteľné. Zase na druhej strane, keď si zoberieme tú juhovýchodnú časť Ukrajiny, tá zase skôr lípla k tomu Sovietskému zväzu, nejaká takému sentimentu a preto vlastne vznikol ten konflikt. Ja rozumiem tým Ukrajincom z Lvova. Lvov nikdy nebol súčasťou nejakej ruskej ríše a bol len krátko v histórii. Bol to súčasť skôr poľsko-židovské mesto, neskôr ukrajinské, takisto aj Ivano-Franky, predtým Stanislav. Odesa bola zase rusko-židovské mesto, Donetsk ruské. Ako tá história je dlhá a veľmi zložitá, preto rozumiem, prečo tak reaguje tá východná časť Ukrajiny inak a západná časť Ukrajiny inak. Ja by som spomenul pár názorov renomovaných ľudí, nebudem si sám vymýšľať. Napríklad už bol spomínaný Jeffrey David Sachs, ktorý americký ekonóm, analytik, absolvent Harvardu,
ktorý sám povedal, že ten konflikt nemôžno vyriešiť vojenskou cestou. Spomínal význam Krymu pre Rusko, Sevastopol, základňu. Ak naozaj troška pozrieme do tej geopolitiky, čo tam tí Rusi mali v tom Sevastopole. Mali tam zmluvu s Ukrajinou, ktorá im prenajímala ten prístav, aby tam mohli mať ponorky. Mohlo to fungovať. Keď Rusi obsadili Krym, Ukrajinci im odstavili prívod vody z Dnepra a robili si takto naprotiveň. Ten konflikt sa dal riešiť diplomaticky. To, že to došlo k vojne, je nešťastie. Je to naozaj naša škoda. Alebo povedzme, spomeniem aj Ilona Muska. Je to veľký vizionár, múdry človek. Ten navrhoval referenda v týchto krajinách pod dozorom nejakých medzinárodných organizácií. Ja myslím, že aj to bola cesta. Mohlo sa to riešiť o mnoho jednoduchšie. Alebo novinár Hertz, ktorý nedávno zverejnil správu, že Nord Stream výbuch do vzduchu odpálili Američania z Normy. To bol teroristický útok na infraštruktúru. To, ako keby sme to prehliadali. A máte kopec vyjadrení od Chomského, aj pápeža Františka, ale spomenul by som aj samotného generálneho tajomníka OSN Guterreša, ktorý povedal, vyhliadky na mier sa stále zmenšujú, šanca ďalšej eskalácie a krvi prelievania len narastá, a ja sa obávam, že svet sa rúdi do veľkej vojny a nie je to nevedomky. A na tú poslednú časť by som upravil pozornosť. A nie je to nevedomky. Čo tým chcel Guterres povedať? Možno tým chcel povedať, že práve tento konflikt bol plánovaný, bol cielený, bol pripravovaný celé roky. A tá vojna nebola, že nevyprovokovaná, ale bola vyprovokovaná. Viete, ono začalo to už dávno, od toho 2014. Prišli Minské dohody. Mohli sa uplatniť. Ukrajina to nechcela. Sama Merkelová to potvrdila, že to bolo klamstvo. Len chceli získať čas, aby sa Ukrajina ozbrojila. V tých minských dohodách Donbas mohol zostať autonómnou súčasťou Ukrajiny, na Krym sa mohlo zabudnúť. No dobre, poviete, že Krym bol dôležitý. Áno, ja chápem, že vždycky vojny sa vedú aj kvôli ekonomickým záujmom, strategickým záujmom. Je tam Azovské pobrežie, je tam nerastné bohatstvo, zemný plyn, myslím, že aj ropa, alebo ťažba bridlicového plynu v Donbase. Určite tam je záujem aj zo strany Ruska, aj zo strany Spojených štátov amerických. Tie minské dohody boli teda absolútny podvod. Klamali sme Rusom a nakoniec to viedlo k tejto vojne. Sankcie viedli k poškodeniu našej ekonomiky, európskej ekonomiky v prvom rade. Mysleli sme, že oslabíme Rusko, no ani moc nie. Ak im kleslo HDP o 2,5%, tak to zase až taká strata nie je. Ak niekto profituje z tejto vojny, ak to túto vojnu živí, eskaluje a stále bude podporovať, tak sú to Spojené štáty, predovšetkým ich zbrojovky, ktoré vlastne majú ako keby politickú moc Spojených štátov. Získala samozrejme i Čína, ktorá získava zase vplyv veľký v Rusku. A my sme ako Európska únia na tomto všetkom stratili a prehrali. Škoda, že Rusko sa preorientováva na východ, lebo ja myslím, že je to strata pre Európu. Rusi majú to nerastné bohatstvo, majú aj nejaký ľudský potenciál, my sme mali know-how a spojenie, kooperácia Európy a Ruska by bola určite výhodnejšia. Porovnávať Rusko s fašistickým Nemeckom mi príde úplne od veci. Ja si myslím, že to je, už sme prekročili istú takú červenú hranicu, není to tak. To, že rozpad ZSSR vníma Putin a celá ten ansámbl ruský ako geopolitickú katastrofu, vyplýva z toho, že zrazu po rozpade ZSSR sa 25 miliónov etnických Rusov ocitlo mimo Ruskej federácie, kde im do značnej miery boli upierané práva, spomenul len to Pobaltie, volebné právo, kde stratili vplyv v stredoazijských republikách, nakoniec aj na samotnej Ukrajine, obmedzovanie ruského jazyka, pálenie ruských kníh a podobne. Viete, tak ako ja vnímam, že tí Rusi ako mohli mať pocit, že by mali tým ruskojazyčným Ukrajincom pomôcť, alebo mali by sa tam v tomto konflikte angažovať. Ja si myslím, že Slovensko nemá žiaden záujem na tom, aby vojna na Ukrajine pokračovala a mali by sme hľadať cesty k mieru. Táto vojna naozaj nie je naša vojna. To uznesenie mi teda príde ako pokrytecké a ak máme vyhlásiť Rusko za teroristický štát, tak môžeme spraviť so všetkými krajinami na to, že sú teroristické. Tá vojna sa nakoniec aj tak rozhodne mimo nás, rozhodne sa na nejakej konferencii medzi predstaviteľmi Ruska a Spojených štátov. Mňa len mrzí, že sa ten konflikt naťahuje
a že zbytočne umierajú tisíce, dokonca už 100 000 obyčajných ľudí, obyčajných Ukrajincov, ktorí v takej dobrej viere, že bojujú za svoju krajinu, hoci ten konflikt sa dal riešiť o mnoho jednoduchšie, a myslím, že diplomatickou cestou, bojujú za svoju vlast, ale to riešenie mohlo byť o mnoho jednoduchšie diplomatické a nemuselo dôjsť k toľkým úmrtiam. Ďakujem. Faktická